Chcem vedieť, či vyzerám dosť nobl na takú show. Aha, tak tam radšej nechoď. Nežartuj, vidíš, aké mám nervy. Vieš čo, synáčik, ak si nervózny, zober si tabletku na upokojenie. Výborne. Charlie, neber niečo, o čom nevieš, na čo to je. Viem, na čo to je. Dík, mami, čože. Maj sa, Zlatko. Užij si pekný večer so sudkyňou. Kým ťa neokašle. Neviem, ale podľa mňa je to dosť vážne. O-o. Čo je? Ale nič. Dnes si zrejme pozriem to DVDčko s Disneyovkami na sucho. Blahoželám, vaša ctihodnosť. Zaslúžite si to. O, ďakujem vám, pán radný. Ak dovolíte, zoznámim vás so svojim priateľom Charlie. Toto je pán radný Stuart. Charlie? Áno, registrujem sa. Takže ešte raz blahoželám. Ďakujem. Charlie, je ti niečo? Cítim sa úžasne. Vidíš tie krásne farby? Človek má pocit, ako keby sa napil dúr. Vítam medzi nami nášho čestného hostia, sudkyňu roka, a dovolím si povedať aj moju dobrú priateľku, sudkyňu Lindu Harrison. To je hviezda, ty si hviezda! Je dobrá aj v poste. Charlie, vstávaj. Toto musíš vidieť. Môžem to vracať? Nie. Tak potom mi to neukázal. Charlie, pamätáš sa, čo si včera robil? To je vážne, že by som sa oženil. Niečo horšie. Ako vidím, nemá vôbec zmysel vstať z postele.